si krápnu navzájom. Boh sa túla iba sám tu a hľadá si pod nájom. Každý šušťa v chladnej knižky, na toto sa čakalo. Dobrú noc nám dajú líšky, dobrú noc nám čakalo. Tomáš Bezdeda nám spieval hit skupiny INT Smile Ľudia nie sú zlí. A celý rok 1998 by sa dal zhrnúť práve týmito slovami. Keď sa začínal, Michalovi Kováčovi zostávali 2 mesiace do konca jeho prezidentského úradu. Slovensko bolo vylúčené z prístupových rokovaní do Európskej únie a ekonomika vďaka divokej privatizácii bola na pokraji krachu. Keď sa tento rok končil, vďaka ľuďom, ktorí prišli voliť, vyzeralo všetko úplne inak. Vítajte pri sledovaní hitu roka, tento raz 1998. Dnes večer sú tu s nami Zdena Studenková. Dobrý večer. Marián Leško. Dobrý večer. A Jozef Vajda. Dobrý večer. Rok 1998 bol rokom veľkých zmien, s nimi súvisiacimi novinkami a jednej veľkej rozlúčky. A čo teraz mám hovoriť? Poďte, poďme si naspievať. Obľúbená kapela zo zábav dostala vlastnú reláciu. Počas leta sa u nás striedali hviezdy ako na filmovom festivale. Super to bolo. Slovenské cesty brázdil muž na bicykli a na hudobnú scénu prenikol boyband. Chlapci si hovorili Street Dancers. Prvý blok jadrovej elektrárne Mochovce od dnes pracuje na plný výkon. Ale bol to aj rok, keď sa s krajinou zahrali živly. Požiar zničil slávnu chatu v Tatrách a 20. júla postihla východ Slovenska tragická povodeň. Anna Maria. Vo vysielaní sa zavlnil pohodový štýl ska a lekárom sa podaril husársky kúsok. Prvá úspešná transplantácia srdca. Operácia sa skončila v sobotu o 4. hodine ráno a už po 6 hodinách bol pacient úplne pri vedomí a je schopný dýchať bez pomoci prístrojov. Nuž a to ska nám priniesli polemik. Ako sme videli, tak naozaj rok 1998 bol poriadne presiaknutý politikou. Tomu sa dnes určite nemôžeme vyhnúť, ale čím ste žili vy v roku 1998? Žiaľ, prišli sme v tom roku o hereckú legendu Jožka Kronera. A vy dvaja ste s ním určite hrali, tak ako na neho spomínate? No, Jožko Kroner, samozrejme. V ničom bol tak autentický, ako keď pustíte zvieratko na javisko. Jednoducho, nedalo sa na neho nepozerať. Pretože Jožo Kroner, aj keď hral milión úloh, tak vždy bol natoľko autentický, že ho ľudia jednoducho museli milovať. A ja som mala teda to šťastie, že som ešte s Jožkom Kronerom hrala. Však aj ty si s ním určite hral. A bolo to skvelé. A myslím si, že je veľmi, veľmi nešťastné, apelujem na túto televíziu, aby si viac pripomínala také herecké legendy, ako bol Jožko Kroner, lebo to sú jednoducho nezabudnutelné veci. Ja osobne si myslím, že Jožka Kronera si náhodou táto televízia ešte celkom pripomína, však na všetky Ďakujem. Vianoce idú tie, všetky tie filmy a vlastne to bolo, celé to bolo poznačené ním, on bol taký, že vyslovene v tej televízii a v kine zjav, ale ja osobne si na ňo spomínam nie len z rokov, keď som prišiel do divadla, ale ja ešte ako dieťa, pretože ja som vyrastal v Nemnici a Nemnica je niekde medzi Považskou Bystricou a Púchovom a on teda tam mal chatu a dokonca
prišiel aj k nám domov, môj otec bol riaditeľ kúpeľov. No ja som bol úplne, no, doslova hotový, keď ako chlapec som videl živého Kronera, no tak to si viete predstaviť, čo to so mnou robilo. Proste to bola taká tá, ten moment, kedy som si povedal, že ja tiež by som chcel ísť do divadla. Mne sa to splnilo. Ja som sa z tej Nimice dostal do Národného divadla a mal som šatňu vedľa neho. Na javisku sa s ním hralo veľmi, veľmi ťažko, lebo sme sa všetci smiali. Lebo na ňom sa nedalo totiž to nesmiať. On bol tak prirodzený komik a tak úžasný, že to úplne z neho sršalo. Aj Víte roka spomíname na Jozefa Kronera. Toto je potlesk pre jeho legendárne celoživotné dielo. No ale poďme teda pospomínať, kde sme boli v roku 1998. Čo ste robili? To, čo celý život. To isté. Písal som dookola politické komentáre. Toto bol ale silný rok na politiku. No, ono, ten 98. bol naozaj napätý rok, ale kto to trošku sledoval, tak vedel, že tie voľby dopadnú dobre. Čo sme nevedeli, či tie voľby a ich výsledky budú uznané, lebo jeden latinskoamerický diktátor raz povedal takú vetu, že vy možno vyhráte voľby, ale my zas vyhráme sčítavanie hlasov. Takže rozdielne veci, áno. Keď sme v tom 98. dostávali otázku, ako to dopadne, tak sme si vždy sme odpovedali, dobre to dopadne, ak vyhráme aj voľby, aj sčítanie hlasov. Zdenka, vy no, 98. rok? Ako si nám spomínate? Tak trošku sa mi ozrejmilo, že ja som v podstate bola vtedy v tom období, to som bola od 39 rokov, 10 rokov som robila na Novej scéne muzikály. Bolo to také moje obdobie, kedy som v podstate našla svojho Branka. A vtedy to bolo pre mňa nesmierne šťastné obdobie, lebo ja som celý život hrozne poctivo hrala každú rolu, ale vždy som si hovorila, Bože, zažiť tak, počuť kričať publikum bravo. A to sa dalo len v opere. A zrazu v tom muzikále to išlo. Takže ja som na 10 rokov prepadla totálne muzikálu, odohrala som si krásne veci. Takže toto bolo pre mňa v tomto zmysle také krásne obdobie. No, samozrejme, bolo to aj obdobie, kedy títo naši súdruhovia robili také tie agitačky a jeden z nich mi dokonca stále chcel posielať aj lietadlo, private jet, aby som mu len prišla spraviť kampaň. Zdenka, veď si pamätáme, veď obidvaja sme dostali tieto ponuky. Ponuky sme dostali aj s Miškom do Čalamanským. Ja na to nikdy nezabudnem. Ano. Dostali sme túto ponuku. 3 noci som nespal, lebo tá suma, takú sumu som už dlho nevidel. 0. Mala 6-0. A ja som si vtedy hovoril, Kristuša, tak toto zoberieš. Alebo predstavte sa na seba hrdý. My sme to nezobrali. Ani Zdena, ani ja, ani Mišo. A dostali sme tu ponuku. Tá modelka, čo prišla tú 5-kilometrovú diaľnicu prestrihnúť, dostala vtedy 2 melóny. Aj na to budeme dnes spomínať, no, pretože aj to bolo súčasťou tohto svetové roka. Poďme však pekne po poriadku. V marci sa na Slovensku uskutočnila prvá transplantácia srdca. Lekársky tím, ktorý pod vedením profesora Williama Fischera vtedy daroval nové srdce 58-ročnému Štefanovi Petríkovi. Ten žil s novým srdcom 9,5 roka, pričom potom neskôr nezomrel na srdcové ochorenie. Systematický program transplantácie srdca na Slovensku založil profesor Juraj Fabián v roku 1998. Odvtedy v Národnom ústave úspešne transplantovali srdce asi 400 ľudí, z toho viac než 15 deťom. Ako ste vtedy vnímali naše zdravotníctvo vy? Máme tu špičkových lekárov v katastrofálnych podmienkach, alebo vtedy sme mali? Ja mám 5 lekárov, som mal v rodine, takže ja som vedel, ako to asi vyzeralo, akom to bolo štádiu. A mám kopec historiek z toho obdobia. Ale vtedy toto kardiocentrum, vtedy, lebo sám veľký mufti mal problémy so srdcom, to vieme, a že vtedy sa do toho zainvestovalo. Aby vedeli mladí, kto bol mufti, vysvetli. Ale vedia, určite vedia, kto bol mufti. Chvála pánu Bohu, vzniklo tu niečo, čo bolo fakt naozaj, že špičkové a ojedinele v Európe, ale to ostatné bolo katastrofálne. Ja som v tom období mal úraz. Padli na mňa skleniané dvere. Zdenka... Padli na mňa skleniané dvere. Tak nabodol sa na dýku 45 krát. No. Nie, no tak naozaj fúkol vietor, malovali sme tie dvere, sa prekodia, rozťalo mi to nohu. A išiel som na bezručku v nedelu o 8,
že ma tam akože budú šiť. Tak som peši išiel z tých krvavých týchto, v tom pyžame ešte, lebo takto som išiel, moja žena odpadla, tá ani so mnou nešla, takže išli sme tam a teraz takí dvaja zalúbenci ráno, 8 v nedeľu, to je nepochopiteľné, že čo, išli, sa cumlajú, sa dívajú na mňa. Oni končili sa práve. Dívajú na mňa a hovorí, aha, niečo tu točia. Aký krvák. Ja som došiel do nemocnice. Do nemocnice nebudem hovoriť mená, lebo ešte možno, že tí páni doktori žijú. A teraz, že ja som tam bol predtým 2 mesiace, predtým asi taký pohnutejší život s rozbitou hlavou zase. Lebo veľa natieral okien. Ten istý doktor, čo mi šil hlavu, pred 2 mesiaci mi prišiel a išiel mi šiť aj túto nohu. Bola nedeľa, čiže bol po sobote, evidentne som na ňom videl, sešli totálne, akože. Hovorí, no, minule hlava, teraz noha, nemal by som ťa urobiť na zipsy. Tak. Začal ma šiť a on že, čo ja či? On mi nepichol ani tú lokálku. On bol úplne, sestrička, čo sa znamená? Tak ma potom opichali, zašil ma, hovorí, budeš čakať na sadrovanie. Tak ma tam dali do tej miestnosti na sadrovanie, tam som sedel s tou nohou, čakal na sadrovanie, prišiel chlapík v bielom plašti a odišiel. Znova o 5 minút. A odišiel. Prišla moja žena už po odpadnutí a hovorím, prosím, daj 20, daj aspoň 20, to není možné. Dala mi 20, hovorím, prišiel. A ja že, hovorím. A zobral ma na sadrovanie. V takomto stave to asi bolo všetko. My sme mali za 30 rokov republiky 18 ministrov zdravotníctva. 18? 18, čo znamená, že každý vidí, že každý z tých ministrov mal čas na dlhoročnú koncepčnú prácu. To je nádhera. Keďže je to zábavná relácia, Ešte by som jednu takú... Boli tu také vychýrené oddelenia, toto kardio v Bratislave, ale napríklad v Piešťanoch, tak tam bolo vychýrené kožné oddelenie. Na tej kožnej ambulancii robila aj moja sestra. A samozrejme, viete, ako to býva na kožnom, tam každý ukazuje, že on na kožnej nejde a tam vedľa bolo internet, tak všetci stali pri tom internom. Ale ten doktor, pán primár, ktorý tam robil, bol veľký srandista, tak vždycky vyšiel z dverí a hovorí, ten pán s tou gonoreou, prosím, nech sa páči. Poďte, Janko, neboj sa, dáme to do poriadku. Samozrejme ho prezradil, vždycky na to. A teraz moja sestra mi hovorila, že zrazu, že klopanie na dvere, otvorila dvere a tam stal taký Arab a hovorí, pani doktorka, bolí ma žalúdek. A ona hovorí, prepáčte, ale interné je tam, my sme kožné. Nie tento. Ale áno, myslím si, že to môžeme zhrnúť takým spôsobom, že aj na prípade práve toho transplantačného centra Národného ústavu, keď sa do niečoho zahryzneme a robíme to poriadne, tak to vieme robiť svetovo. Áno. Je to jednoducho tak. No poďme späť k roku 1998, pretože vtedy skončil v úrade prvý slovenský prezident Michal Kováč. A čo nasledovalo? Asi najlepšie vystihovala skladba recesistickej slovenskej rockovej kapely Horký žeslíže. Tak sa spolu namazali pán domáci aj pani domáca. Veselá partia z Nitry mala klip a istí dobráci namontovali pred palác hanebné hodiny, ktoré odmeriavali hlave krajiny koniec v úrade. Každopádne našli sa aj takí, čo to nevideli v čiernom. Napriek odchodu starého prezidenta tento palác nezostane prázdny. Napriek nezvoleniu nového nevzniká kríza. Zodpovednosť za výkon časti prezidentských právomocí prevezme na seba na základe ústavy vláda Slovenskej republiky. No a náš premiér sa s vervou chopil právomocí. No veru, zrejme si na to spomínate, ale tie hodiny, ktoré na budovu oproti prezidentskému palácu umiestnil vtedajší dvorný marketér HZDS Fedor Flašík, odratávali zostatok z volebného obdobia prezidenta.
a napokon ukázali nulu. Michal Kováč dôstojne odovzdal úrad a svoje kompetencie vláde na čele s Vladimírom Mečiarom. Ten nepočkal ani 24 hodín a vyhlásil amnestiu na skutky spojené s únosom prezidentovho syna a zmareným referendom. Amnestie traumatizovali slovenskú spoločnosť takmer 20 rokov. Parlament ich zrušil až v roku 2017. Ak máte chvíľu čas... Mám. Tak... Máme. Povedali ste, že traumatizovali nás do roku 2017. A ja sa pýtam, a odtedy už sme odtraumatizovaní? V 2017 sa zrušili amnestie. Potom to prebiehalo tak, že 2 roky okresný súd Bratislava 3 posudzoval, či sa môže ten prípad súdiť. A po 2 rokoch upenlivého štúdia prišiel na to, že najlepšie je to poslať na súdny dvor Európskej únie. Nech posúdia, či to môžeme súdiť. Európska únia, súdny dvor, to posudzoval 2 roky a povedal, aký máte problém, súďte si. To bolo 2021. A odvtedy, pretože sa musí súdiť podľa vtedajších zákonov, hľadáme prisediacich do Senátu. Pretože všetko je vraj utajené, tak každý, kto chce byť ako prisediaci, musí prejsť s previerkami. Wow. Ale takých ochotných, ktorí by išli do previerok, niet. Takže všetko to stojí. Od 2017. sme sa nepohli v odtraumatizovaní ani o krok. Takže náš spôsob, ako prekonať traumu, je pridať k nej ešte jednu väčšiu. Ja si tie hodiny pamätám a pamätám si dokonca aj tú noc, kedy sa to z tej jednotky menilo na nulu, pretože vtedy som bol študent na vysokej škole tu v Bratislave a my sme sa tam stretli, študenti, so sviečkami sme tam stáli pred tým prezidentským palácom. Bol to marec, mám taký pocit, ak má pamäť neklame, a na fontáne stál v šiltovke, športovej bunde a v kraťasoch, v krátkých nohaviciach, fúzatý pán, a do mňa drgá môj kolega, spolužiak, že to je ten český herec, Pavel Nový. Pavlíky. Išli sme spolu za ním, on vtedy hral v Bratislave a strhla sa tam nádherná asi 3/4-hodinová debata, kde on povedal jednu vec. Nezúfajte, ste mladí ľudia, máte všetko pred sebou a máte jednu obrovskú výhodu, ktorú my v Českej republike nemáme. Vy sa na Slovensku všetci poznáte. A keď sa rozhodnete niečo zmeniť, veľmi ľahko sa spojíte a dokážete to celé zvrátiť. Ďakujem veľmi pekne za to stretnutie, Pavlovi Novému. Čoraz viac mužov na Slovensku začalo prejavovať záujem o to byť pri pôrode svojich detí. Kým vo Veľkej Británii bolo v roku 1998 pri pôrode 9 z 10 otcov, na Slovensku rodila v prítomnosti svojich partnerov len necelá tretina žien. Muži sa k pôrodom začali vo svete prizývať už v 60. rokoch, u nás to do roku 89 bolo tabu. Partnerov pustili deň po narodení maximálne po dvere. Mnohí svoje dieťa videli len z okna pôrodníc. Prvou lastovičkou u nás bola až v roku 1991 gynekologicko-pôrodnícka nemocnica na Partizánskej ulici v Bratislave. Páni, zažili ste to na vlastnej koži? No, za totality to nebolo moc akože povolené ani... Ale ani sa to tým, že som mal v tej piešťanskej nemocnici všetkých tých doktorov, nebol som pri pôrode priamo, ale cez okienko som sa pozeral. Takže bolo mi to umožnené, ale... Aj tak by si nešiel. Aj tak by som tam, úprimne sa priznám, ja teda som dosť ako z tohoto, taký by som povedal, že bol som rád, že som bol za tým okienkom. Ale dopadlo to dobre. Porodil som. No. No, ja si myslím, že nie je také dôležité, aby nejaký manžel bol pri pôrode. Dôležité, aby potom decku vydržal potom, keď už začne plakať, kakať a pýtať jesť. Jak sme to dostali. Tak... Poďme ďalej. Poďme ďalej. Obraťme Otvorená list. Hranica s Rakúskom v roku 98 neznamenala, že sme ňou mohli bez povšimnutia preletieť autom tak ako dnes.
V roku 1998 pribúdalo sťažností na rakúskych policajtov a colníkov, ktorí podľa nespokojných Slovákov údajne striehli za bergom na každé naše auto. Najčastejším dôvodom kontrol boli cestovné doklady, dostatok hotovosti pre vstup do krajiny či technický stav vozidla. Rakúski policajti mali právo vodičov na hranici otočiť späť. Za porušenie predpisov alebo napríklad zlý stav vozidla udeľovali pokuty až do výšky 10 000 šilingov. Ak ste ich nemali, odmontovali vám ešpezetku alebo si zobrali finančnú protihodnotu v podobe autorádia či inej hodnotnej veci v aute. Zo zákona rakúskeho na to mali právo. Zažili no, ste prosím. To bolo skôr, kedy som ja točila, chodila som cez hranice a tí colníci si nikdy nenechali uistú príležitosť, aby mi preštúrali auto. Na druhej strane mali sme potom také tie údaje, koľko Slovákov chodilo kradnúť už len do Hainburgu alebo do Bergu. Tak trošku je potrebné na to dávať. V prvých týždňoch boli v obchode nápisy Vítajte a po mesiaci boli nápisy Nekradni, pán Boh ťa vidí. No. Policajti, no rakúsky, ale naši policajti sú náhodou super. Ja som mal jednu takú príhodu s policiou, že išiel som z jednej ochutnávky, viete si, ale ja nešoféroval som. Ochutnávky vín šoférovala moja manželka. No a teraz akože ja tým pádom, že som bol spolujazdec, som ju nechal šoférovať a teraz som stále hovoril, to ako, prosím ťa, pridaj, teraz nebrzdi. To a stále upozornenia vodičov. Ona na križovatke, ale čestné slovo urobila, vieš čo, šoféruj si sám. Otvorila dvere, vystúpila z auta a takto išiel okolo taxíku. Ona ozrejme videla späťaku. Hneď ho zastavila, naskočila do toho taxíka. Ja na tej križovatke v otvorenom aute som takto sedel. Teraz hovorím, tak ty, a to bolo tak 3 kilometre od domu. Bývam v Devine, čiže pri Riviere na tej križovatke. Hovorím, no ty so mnou nejba prešla. Sadol som si za volant, puchol som dvermi. A zastavili ma, hovorím, pán Vajda, čo to tu bolo? Som videl tuto niečo, čo sa to tu stalo? Vystúpila nejaká žena z auta a vy čo? Ja hovorím, viete, moja vodička teda ako vystúpila, sme sa pohádali a ja chcem len tuto zaparkovať auto, ale nenechám to predsa na križovatke. Hovorím, áno, boli sme na takého, ale ja to tuto len zaparkujem a zoberiem si taxík. OK, v poriadku, môžete, išli, pozerajme, zaparkoval som, videl som policajti, odišli, hovorím, ale ja to mám 3 kilometre, nenechám tuto auto. Nasadol som, vycíval, stali pri mne, my sme to vedeli, vy chcete tým autom ísť, ja hovorím, preboha, že ja ho potrebujem zajtra, ja musím, ale v takomto stave, však ste by, hovorím, no dobre, tak to tu nechám, my vám zavoláme taxík, zavolali mi taxík, posadili ma do taxíku a autostal, ja idem v polovičke, otoč sa tomu taxíkaru, otoč sa, ja tam to auto nenechám, prídem, tam to nasadím, boli pri mne, vy si nedáte pokoj. Ja hovorím, prosím vás, sadol si jeden do auta, preto hovorím, že sadol. Jeden si sadol do auta, druhý ma zobral do auta k ním a iš s mojim autom prišiel pred môj dom, odparkovalo, vyložili ma, pozdravili a poslali ma spať. Tak to už áno, tak takéto drink taxi to nemal hocikto. Taký nemá hocikto. Poďme hrať a spievať. Rok 1998 bol rokom veľkého úspechu Richarda Müllera. Jeho štvrtý štúdiový album sa stal najpredávanejším a vyniesol mu zlatú platňu. Oproti predošlému, viac rokovému LSD priniesol pesničky pokojnejšie, ktoré sme mohli počuť aj vo filmovom hite roka 1998, kinofilme Rivers of Babylon. Všetky pesničky až na jednu pre neho zložil Jaro Filip. No a práve podľa tej, ktorú si hudobne aj textovo obstaral sám Richard Müller, pomenoval aj celý album Nočná optika. A dnes nám ju zaspieva Martin Cisár. Za deň do tmavo šedej farby
Všetky ženy odteraz sú pre nás už len barby. Vychýlil sa deň na tichú nočnú runway. Frenky dokonale odspieva svoju slávu my way. Vychýlil sa deň na tvoje božské paže. Všetky naše omily rýchlo naspäť zažeň. Nachýlil sa deň do predposlednej fázy. Brze ráno čierny mič už na trochu kazí. Ešte stále trvá tá malá nočná búra. Vidím už len celkom blízko. Okuliare stratili dých. Stojím stále pri tom mistom. Láska oko neznámy. Vidím už len celkom blízko. Okuliare stratili dých. Stojím stále pri tom mistom. Nočná optika sa hlási. Pomaličky padá na riasy. Áno, je to na asi, optika noci, na tvrdo a bez pomoci. No, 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 no. Ešte stále trvá tá malá nočná múra. Vidím už len celkom. Na tvrdo a bez pomoci. Martin Cesár. Martin, tu sa určite zhodneme, že je to jedna nádherná skladba, ale celkovo tá tvorba Ríša Millera ešte aj z tohto albumu Nočná optika ovplyvnila mnoho ľudí, mnoho generácií, aj teba? Určite áno. Ako ja vnímam Ríša Millera ako takú slovenskú ikonu a práve preto som bol dnes veľmi nervózny. Musím sa priznať, že som práve spieval pesničku od neho, pretože bola to pre mňa taká výzva. Prvýkrát spievam Millera naživo, takže verím, že a dúfam, že sa vám to páčilo. Určite áno. On má, Ríšo Miller, všetci to vieme, má špecificky posadený ten hlas, naozaj hlboký, príjemný. Ťažko sa to spieva? Určite áno. Určite sa to ťažko spieva, hlavne teda, ako keby, že to porovnám so sebou, tak nemám takú tú silu a hĺbku v tom hlase, ako má samozrejme Richard Miller, preto som to trošku možno upravil podľa seba, ale verím, že sa mi podarilo dať tú emóciu, ako tam má Richard práve. A ja hovorím, že Richard je pre mňa taká legenda slovenská a všeobecne ako taký vzor ho beriem v rámci slovenskej hudby. Ďakujeme. Martin Cesár. Ja ďakujem. Pred voľbami v roku 1998 toto u nás vyzeralo, ako keby sa sem presťahovala Tour de France a polovička Hollywoodu. Alebo ako to spieval Meky Žbirka, polovička USA. Známy Slovensko, ako náhodou počas predvolebnej kampane poctili návštevou hviezdy, modelka Šiferová aj herečka Kardinále si podebatili s premiérom.
Hovorili sme o všeličom možnom, kultúre, filmoch, o divadle, ale samozrejme aj o Slovensku. Samozrejme, zastavil sa aj milovník vína Depardieu. Dostal do daru fujaru a aj od neho sme sa čosi dozvedeli. Môj dobrý priateľ, poradca prezidenta Mitterranda Jean Attali mi povedal, že váš premiér je demokratický človek, s ktorým sa dá dohodnúť. Iný typ kampane zvolila SDK v peletóne s Mikulášom Dzurindom a kampaň poznamenalo aj dramatické obsadenie súkromnej televízie. A ľudí na pomoc zvolával teletext. Ozaj, pamätá si ešte niekto teletext? Krásna pláž, bezvadný, klobúk máš. No, tak sme to teda... Čipne. Na kratučko k teletextu, kým sa vrátime k tomu podstatnému, čo vás tak veľmi rozosmialo. Používate teletext, alebo používali ste ho niekedy? Nie. Ja áno. Ja čo? Áno, určite áno. No, takhle už šport. No, lebo ja som mal brata tenistu. Že horoskopy. Nie, horoskopy nie. Na to mám vešticu. Ale nie, tenis, môj brat, a toto stále ešte, keď hrával za seba, aj keď potom robil trénera jeho zverencov, tam som mal priame výsledky, to sa nevedel len tak ľahko dozvedieť. A ja som to mal zapnuté stále, akože kvôli tomuto tenisu. No a teraz, keď to zrušili, veď sa to zrušilo. Postupne sa to ruší. No ale už je to na mobilu, ja to môžem presne, už v priamom prenose sledovať každý gem, ktorý sa hrá. Áno, presne tak, lebo ono to bol vlastne taký predchodca internetu a internetových informačných kanálov. Boli tam informácie o televíznom programe, spravodajstvo, športové výsledky. Ten klasický teletextový obraz stvorilo 25 riadkov, pre tých možno mladších divákov musíme to vysvetliť, po 40 znakov. Žiarivé nápisy, rôzne farby. Na Slovensku sa prvýkrát objavil teletext v roku 1988, vtedy ho spustila ešte Československá televízia. Mnohí po pamäti vedeli, že správy z domova nájdete na strane 101, zo sveta na 120, nasledoval šport, NHL výsledky 160. Tenis bol 260-261. Ja milujem anketu. Ako sme videli, tak kampaň pred voľbami bola naozaj veľmi vyostrená. Mikuláš Dzurinda brázdil Slovensko na bicykli a na Orave či Kysuciach často špurtoval pred kameňmi rozvášnených voličov Mečiara. Otec národa z HZDS otváral aj nedokončené úseky diaľnic so svetovými hviezdami, čo nebol lacný špás. My len dodáme, že keď nemohol mať Studenkovú a Vajdu, tak mal Kardinále a Šiferovú. Len taký Depardieu si vtedy za účasť vypýtal 10 miliónov korún. Ornella Muti vyšla HZDS o polovicu lacnejšie. Do kampane výrazne zasiahlo obsadenie televízie Markíza Kočnerovou firmou, čo spustilo protesty po celom Slovensku, ktoré opozícia okamžite využila. No tak k tomuto sa vyjadrime. Na toto peniaze boli? Tak asi ja. No tak to bolo veľmi jednoduché. Vladimír Mečiar podaroval Alexandrovi Rezešovi VŽeď. Tak. A Alexander Rezeš podaroval Mečiarovi peniaze na kampaň. Takže to bolo veľmi jednoduché. Presne z tej strany sme dostali tú ponuku. Presne z tej strany. Od pána Rezeša. Takže hovoríš pravdu. Ďakujem veľmi pekne. Ja. To sa mi už dávno nestalo. Ale zase na druhej strane 10 miliónov pre Depardieu, to zase nebola taká veľká suma, pretože... To ľahko prepil. Presne, on už prišiel opitý. No. A celý čas sa udržiaval toľko od delíria, ale bol schopný napriek všetkému povedať tú kľúčovú vetu, ktorú od neho chceli počuť. A tá veta znela. On mi hovorí Gérald a ja mu hovorím Vladimír. A za to vyfasoval 10 miliónov. Wow, dobre. No. Zdenka. Áno. S Claudio Kardinále sa rozprával mufty o divadle. To určite. Prebrali celé. Určite, určite. A bol niekedy u nás v divadle? Nie. No, on keď bol, tak možno bol v opere, ale ináč. Však my sme boli treťotriedni. My sme boli označení za treťotriedných. No a nie, no lebo my sme odmietli. No, veď, áno, sme a vtedy sa ešte aj stalo, že jednoducho vtedy, to vieme a môžeme to potvrdiť, že vtedy odtedy mali operní speváci úplne iné platové podmienky ako činoherci a my sme sa nikdy činohra nesmeli dozvedieť. Oni si mohli dovoliť platov... aj vysoké ceho. Čo teda boli hity televíznej obrazovky roku 1998? Tu ich máte. S pánom Bohom, idem od vás.
Neublížil som, neublížil som žiadnemu z vás. Tomuto sa hovorí televízna legenda. Väčší hit hádam nemali ani No Name, ktorí sa predstavili pesničkou od Petra Naďa. V roku 1998 priniesla domov striebro z majstrovstiev sveta skvelá Martina Moravcová. Áno, mali sme byť na koho hrdí. Našťastie. A v kinách sa objavil film podľa románu, ktorý o nás nehovoril iba príjemné veci. Vtedy mi ešte nenapadlo, že krádež ukrytých peňazí sa môže stať začiatkom tak podivného vzťahu. Až po čase som si uvedomil, že každý kontakt s týmto človekom bol kvapkou arzénu, ktorá sa nenápadne ukladala v mojej pamäti. Rivers of Babylon. Naozaj zaujímavý a veľmi, veľmi významný počin. A o tom filme sa budeme práve teraz baviť, pretože tento film, Rivers of Babylon, bol počinom režiséra Vlada Balca, ktorý na ňom pracoval 6 rokov. Išlo o spracovanie známej trilógie Petra Pišťánka a aj po rokoch je presným obrazom doby, ktorú sme žili krátko po revolúcii. A nemalú zásluhu na to majú aj herecké výkony dvoch hlavných predstaviteľov. Andyho Hrica a Adyho Hajdu. No a ja mám veľkú radosť, že dnes medzi nami môžem privítať druhého menovaného. Ady Hajdu! Tak vítaj v hite roka. Hovoríme o filme Rivers of Babylon. Do tej úlohy Urbana ťa oslovil kto? Režisér Vlado Balco? Hej, to bolo v 90. rokoch. Najprv mi dal prečítať Pišťankov Rivers of Babylon, čo bolo niečo revolučné. Nikto nepísal takýmto jazykom, nikto sa takto nezapodieval tými malými ľuďmi, ktorí sa potom stali veľkými kvôli zbraniam, moci a agresii. Až vtedy sme pochopili, že prečo je to také nebezpečné, lebo v podstate z týchto akože politikov sa stali naozaj politici a vlastne rozhodovali o našom štáte. A preto tie peniaze, ktoré sme nedostali, hlavne od ministrov HZDS, tak sme ten film robili zadarmo, umelci. A potom pán producent nám to doplatil, keď tí ľudia prišli do toho kina a videli, že to je výborné, tak potom nám doplatil honoráre. Ďakujem pánovi producentovi. Andy Hric bol za tú postavu nominovaný na Českého leva a to jeho postavu rád sa najprv chceli obsadiť nejakým zahraničným hercom, ale pri tomu to úplne sadlo. Nie, toto bola podľa mňa životná rola Andyho Hrica. On sa tak aj choval aj na placi, aj tak žil vtedy tie 2 mesiace, tých 6 rokov, čo sme to nakrúcali. Aby ešte aj potom. Ale nie, bolo to na neho napísané. Tá moja postava Video Urban bol vlastne rozprávač toho príbehu a musím sa priznať, že keď také jednej scéne, keď som ho mal zbiť bejsbolovou palicou, tak tá bejsbolová palica bola z bazy urobená, tak z toho veľkého ráca, z toho veľkého Andyho Hrica sa stal úplne malý chlapcom, že a ty ale jemnúčko mi daj iba. Prišiel režisér a hovorí, daj mu porádno. Víš čo, poďme sa na to rovno pozrieť a potom to okomentujeme. Aha. Tu je práve tá scéna, keď si ho mal ale poriadne udrieť pálkou po hlave. No vidíš, ani udrieť nevieš. A ty sa chceš merať s rácom. Udrieš ma po hlave. A ani nevieš, kto som. A ja som v podstate veľmi jemný človek. No,
Ale treba uznať, že to vyzeralo naozaj veľmi hodnoverne. Ako dlho ste to nakrúcali? To bolo iba na prvý? To bolo, mali sme dve pálky, tak Andy povedal, že bude iba jedna ostrá. Aj to tak bolo. Samozrejme, že hral to fantasticky. No, ono, ten režisér samozrejme bol výborný v tom, že keď pokračovala tá bitka, nechal ma zbičovať a nepovedal dosť. Tak stopka bola, bol som taký počmaraný, ale čo si pamätám, záver filmu je samozrejme, že ja Andy ma nechá zabiť a pamätám si, to bola taká akože pre mňa akože už krásna scéna, už som zomrel, že ma vlastne zabil alkoholom a ležal som na takom betóne a helikoptera odchádza z mojho tela, akože duša ide do neba. No tak som tam ležal to už posledný, že Andy, dáme si niečo, však jasne, dajme si. Tak som tam ležal 3 hodiny, 4, len som si neuvedomil, že ten betón je taký studený. No a na druhý deň som išiel na urológiu. Ale nie kvôli alkoholu. No, nie. Zo spodu bola zima. Ale v tom filme hralo naozaj množstvo hercov, už aj táto historka hovorí o tom, že tam muselo byť veselo na tom placi. No tak veselo bolo, to bol hlavne taký vzdor. Vzdor proti tomu, že čo sme žili, že kam sme sa dostali, vlastne tá dezilúzia toho, že začali sme robiť revolúciu a kam sme sa to dopracovali, kto zobral tento štát. Aké boli tie 90. roky z tvojho pohľadu? Ono to tie 90. roky u nás v Astorke, lebo tam sa tí mafiáni majú také sídlo proti fórumu, niektorí žili. A no to bolo asi o tom, že taká to bola doba, že oni žili aj, takí tí malí mafiáni žili aj v meste. Napríklad išiel som autom. Bežne žili v meste, ale išiel som napríklad autom. Ano, že, a za mnou išlo asi 5 aut a na konvente to bola kedysi, nebola jednosmerka, ale dvojsmerka. A zrazu prišlo takto auto a za nami bolo 5 aut. A hovorím, je dobrý, nehnevajte sa, my sme tu 5, nemohli by ste tak jemne cúvnuť dozadu? Nič. Hovorím, prepáčte, že je nás 5, keby ste tak trošku cúvli, my prejdeme, potom prejdete vy. Nič. A on, ty debil, nepočuješ? A zrazu vyšiel chlapík, dal by takto pištolu. On, že, ty nepočuješ? A hovorím, chlapci, cúvame. Alebo tak ešte mal som, že išiel som do nejakej kaviárne a zrazu, s takým chlapom som tam sedel s kamarátom a zrazu vidím, že príde také veľké hovado a zobral si takú obálku od toho čašníka. Čašník sa opýta, že dáte si kávu? On že, A kam vám to dám? On že, dovačku, ne? A tak mu pridrbal strašne. A rozlie tak vodu aj na mne. On však, hovorím, tak teraz akože, vy si myslíte, že keď toto budete robiť, že my budeme chodiť do tej kaviárne, tak potom nebude mať na to výpalné, tak sa slušne chovajte. A on že, ty dosi? Jaj, ty si hajda. A hovorí, joj, ty máš šťastie, teba mám rád. Lebo ja som jak ten hric. Ja som tiež nebol nikto a teraz som niekto. Tak asi takto boli 90. roky. Ale celkovo tie filmy, nebolo ich veľa, to treba povedať. Hoci teda, musíme priznať, že napríklad v takom roku 94 si ty osobne hral v 6 filmoch, mali ťa režiséri radi. V čom to bolo? Prečo? Lebo tam vyzeral jak chudák. Ja tam boli, ja viem potom, bolo ich, ja už v 90. rokoch ich bolo dosť, samozrejme, že ich bolo dosť, ale chvála Bohu, teda musím zaklopať, že teraz RTVS zase v koprodukcii s niekoľkými filmami, kde účinkujem, robíme, už zase máme Republiku, je to rozpade Republiky 92-93 v jednej československej rodine. Ešte aj krásny seriál, ktorý sa volá Niekde v Európe. A mám tam nádhernú rolu takého židovského doktora, ktorý zachraňuje deti. Krásna rola. Ďakujem. Ale vidíš, keby si nevyzeral jak chudák, mohol si tú diaľnicu otvárať miesto toho depar deti. Ale možno mi dajú taký kúsok otvoriť teraz iba, takže je taký 10 metrov. Ten tunel budeš otvárať. Tunel. A zaplatíš za to, že ho budeš otvárať. Sám ho budem rozplatiť. Ale musíme povedať, že naozaj ten film Rivers of Babylon, vrátime sa opäť k nemu, bol tak trochu
aj veľmi možno podobenstvom tej našej krajiny a respektíve podobenstvom toho hotela, ktorý hovorí o tom, že z kotolníka sa môže stať raz riaditeľ. A Rivers of Babylon, to musíme dnes povedať, patrí ku kultovým snímkam a určite aj vďaka takým skvelým hereckým výkonom, aké predviedol aj náš dnešný host Adi Hajdu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám, dovidenia, papa. V roku 1998 sme si na novú vizáž museli zvykať nielen u speváčky Barbary Haščákovej, ale aj u nového premiéra Mikuláša Dzurindu. Srdce kotva kríž. Dzurinda prehral stávku a oholil si fúzy, ale zostavoval vládu. A spočiatku sa všetko zdalo ľahké ako táto Barbarina pesnička. Áno, naozaj, Mikuláš Dzurinda vtedy prišiel v stávke o fúzy. Uzavreli ste aj vy niekedy takúto stávku? Že ste o niečo takéto museli prísť? Nerastú mi. Ja si pamätám na stávku. Na stávku. To bolo tak, akože my sme sa rozhodli s Milanom Kňažkom v jednom období. V jednom období, že sme sa vrátili z Ruska práve vtedy dosť zdevastovaní, lebo tam sa dali jesť len kaviár a piť šampanské. Takže viete si predstaviť po dvoch týždňoch. A takže sme si povedali, že začneme športovať. A rozhodli sme sa, že zabehneme maratón. A povedali sme, áno, maratón. Áno, maratón, však ho aj zabehli. A normálne sme to povedali v divadle, v bufete. Áno. Tam sedeli naše kolegyne a nastal strašný smiech, ale strašný. Vy zabehnete maratón, vy kaviarenské typy v život. Tak my sme sa normálne, ale strašne sme sa naštvali. A my hovoríme, my ho zabehneme. A stávka to bola taká asi stávka, že o čo, tak on bol, všetko, čo budete chcieť, vám dáme všetko. Hovorím, všetko. My sme ten maratón fakt zabehli. A nič sme nedostali, nič. Počkaj, ja to musím... Do dnešného dňa! Ja to musím upresniť. Každý deň raz mali sladký deň, raz mali slaný, potom behali toľko, potom chudli, potom priberali, potom museli mať tuky, potom hento. No proste cirkus okolo toho. A raz tam tak sedeli už tesne pred tým maratónom. My zabehneme ten maratón, vypijeme všetko, čo bude v košickom bare... A potom dáme dole všetky baby. Košičanky. Lebo však behať ďaleko, keď sme boli v Košicku. A ja som na to povedala, keď vy všetko vypijete a dáte dole všetky baby, dám vám aj ja. Áno, toto povedala. Toto povedala. Pointa. Slušne vydatá žena, spím, nie, normálne v domácnosti, dieťa, manžel, všetko. Asi o 3:00 ráno telefon. Kto umriera, mama, babička, čokoľvek. Zdvihnem telefon a tam sa ozval. Tak, Zdena. Sme v tom bare, všetko sme vypili, všetky sme dali dole, čakáme už len na teba. Taká je pravda. Veru vám poviem, zabehli sme to. A ešte povedz, ako ste dobehli a dostali ste tie holubice. Zabehli sme to, ale tam bol strašné nervy, tam boli, pretože my sme zabehli maratón, si to viete predstaviť, maratón, a tam zabehol niekto, kto vyhral ten maratón. Bol tam aj taký, samozrejme. Volal sa Višnický. A všetci novinári pri nás, ale všetci pri mne s Kňažkom. Chlapci, ako sa... Ten s nervami hotový. Prišiel za nami a my sme ešte po maratóne začali fajčiť. Fajčili sme, pili sme to šampa, oslavovali, zlozeď dobehli. Za 3:31 podotýkam, 3:31, veľmi dobrý čas. No a fajčili to, a on ten príde za nami a hovorí, chlapci, Kriste, pane, však všetci novinári sú pri vás, a kto vyhral ten maratón, však ja som ho vyhral. A ja hovorím, však áno, vyhral si ho, a čo? Tak čo my môžeme za to? A Milan sa pýta, koľko si ty bežal ten maratón? A on hovorí, no ja za 2 hodiny 18, ja som urobil tračový rekord. A Milan hovorí, my sme bežali 3,5 hodiny. Skús ty bežať 3,5 hodiny. No, a potom ešte, samozrejme,
v rámci propagandy tohto a propagácie tohto slávneho aktu im doniesli aj holubice. Ale to, keď sme dobehli. Keď dobehli. A išli s nimi robiť rozhovor. Gabo Zelenaj, orli spod Tatier, pribehli naši orli. A my sme už ale v totálnom deficite, ale v totálnom. Si vieš, predstaviť 42 kilometrov. Takže sme boli dosť dobre už na tom. No a teraz akože pribehli k nám, tí usporiadatelia hodili na nás deky, lebo to sa muselo, ako má teplo. A teraz akože na znak toho, že sme dobehli, tak nám dali tiež holubov do ruky. A aby sme sa poďakovali. Teraz mi po 40 kilometrov v totálnom krči, ale že v totálnom. Teraz akože ďakujeme. Ďakujeme usporiadateľom, že nám umožnili bežať tento krásny beh. A na znak toho by sme chceli vyhodiť týchto holubov. Vyhodili sme tých holubí, že... Tí holubí drbli na zem úplne mŕtvi, keby tam boli ochránené, lebo sme ich uškrtili. Ale našťastie sa ten môj sa postavil, takto odišiel. Tak prackajúca, tak odišli. Neodleteli, ale odišli. Takže taký to bol náš zážitok z maratónu. Maratón. Toto bola stávka. Zdena, takže sme ju vyhrali. Ja viem. Stále čaká. Premlčané. Premlčané, áno. To by pán Leško vedel povedať, že toto je premlčané. No dobre, poďme teda k tým voľbám, o ktoré tam vlastne vtedy išlo. Voľby síce tesne, ale predsa len napokon vyhralo Mečiarovo HZDS pred Dzurindovou SDK. Kým Mečiarovci získali v parlamente 43 poslancov, SDK len o jedného menej. Keďže výrazne uspeli aj SDL a SMK, v praxi to znamenalo, že Vladimír Mečiar poprvýkrát nemal s kým zostaviť vládu. V emotívnom prejave v STV sa rozlúčil s voličmi a v decembri vznikla nová vláda, ktorá otočila kormidlom na západ a postupne Slovensko priviedla do Európskej únie, do NATO a postavila ekonomiku po divokej privatizácii späť na nohy. Pamätáte si na tie voľby 98? Predpokladám, že to bol moment, ktorý musel pohnúť mnohými ľuďmi. Tak to boli kľúčové rozhodujúce voľby, keby sme sa vtedy neboli zmatorili a neprišli 84% voliť, tak dnes sme niekde medzi Bieloruskom a Srbskom, alebo inými, povedal by som, pokročilými krajinami. A ja sa priznám, že z toho výsledku HZDS som mal v 98. veľkú radosť, lebo bolo jasné, že už ide do opozície. Druhú veľkú radosť som mal z volebného výsledku HZDS v roku 2012, keď pán Mečiar a HZDS dostalo menej hlasov ako strana Nory Mojsejovej. Tak to ma potešilo. Pripomenulo mi to také tie staré časy, ktoré som nezažil a nemohol som, ale v roku 1998 na jeseň a presne v čase volieb, čo ma veľmi mrzelo, som bol na brigáde v Nemecku, kde som celý mesiac oberal jablka. Bol som si privyrobiť ako študent. A to si pamätám, že sme počúvali rádio Slobodná Európa z Prahy, pretože to sa tam dalo chytiť, bolo to vo východnom Nemecku. A počúvali sme večer, ako dopadli tie voľby a reálne, a to vám hovorím sám za seba, ja som mal plán, že tie marky, ktoré som mal zarobené, dám do lístku na vlak a nevrátim sa na Slovensko, ak tie voľby dopadnú zle a vyhrá to HZDS. Takto mladí ľudia a študenti vtedy uvažovali, boli sme tam viacerí. A toto je, myslím si, že naozaj odraz tej doby a toho, čo sa na Slovensku dialo. A napokon nás veľmi potešilo, ako to dopadlo a vrátili sme sa späť s tým, že bude dobre na Slovensku. A stále nie je. Spokojní mohli byť určite milovníci recesie a zábavy. Ani nie po roku totiž vydala nitrianska skupina Horký, že slíže svoj v poradí druhý album a potvrdila, že tento zámer má jednoducho zmáknutý. Dušou kapely je textár Peter Hlinák, ktorého všetci poznajú pod prezývkou Kuko. A za ním sa vydal náš vyslaný redaktor do Mihaly, aby nám priblížil ich prvý veľký hit. Ďakujem veľmi pekne a pozdravím do štúdia. A ja tu už sedím s Petrom Kukom Hrivňakom, ktorý je členom a lídrom skupiny Horký, že slíže. Peter, ahoj. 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 Bavíme sa o roku 1998 a pesnička Horí ti mašťal. No. Mali ste z toho nejaké problémy, alebo ako to bolo? Vy ste tu mašťal videli horieť, alebo skrátka vám niekto zavolal, že horím. Ako, je tak. Či ste pomôcť, alebo ako to bolo? To muselo byť hrozné. Toto nie je podľa skutočnej udalosti, táto pesnička robená. Je to
je to vymyslený príbeh. Na postole bijú zvony, starý gošťa slzy roní. Zistil, že mu ma stal horý, chodil do nej fajči zory. Horí ti maša, tak to by malo byť smutné. A prečo ste to nedali do nejakého pomalšieho šatu? Mohol byť z toho napríklad krásny sláďak. Že? No, aby sa na to dalo skákať. Ale prečo by mal niekto skákať na text Horí ti maštar? Veď to je škodoradosné. No, no. Myslím, že moc to rozoberáme. Nie, akože kľudne sa o tom bavme, vieš, lebo... Tak, ja sa ti snažím len pomôcť, lebo čo, keď uvidíš horieť niekde auto a zrobíš na ňo pesničku a budeš na ňo skákať, horí ti auto, vieš, a to je... To je také, no neviem, tebe by sa, nepáčilo by sa ti to. No keď už horí ti maštal a teraz horí ti auto, ako keby si z toho také... spravil sláďak, by to bolo lepšie. No ja neviem, neviem. Neviem, či nejaký breakfast song by z toho bol a ľudia by počúvali horí ti maštal. Tak a v tejto chvíli si ideme skúsiť zahrať skladbu Horí ti maštal v pomalšej verzii. Áno. Niekde je to také pomalé. Na kostole bijú zvony, starý košťal slzy roní. Zistil, že mu maštal horí, ano. Chodil do nej fajčiť zory. Áno. Krásne. A refrén by mohol byť taký trošku... Horí ti maštal. Áno, to je ono. Horí ti maštal. Nenašiel by sa nikto, kto by na ňu... Domy opäť ukázal, že je to veľký umelec. Ja sa teším na to, čo nám prinesie aj na budúce. No ale treba povedať, že v roku 1998 sa s dobrými albumami akoby roztrhlo vrece a každý si mohol prísť na svoje. Pozrime sa na to. Čakám na deň, keď bude všetko fajn. Čakám na deň, keď úplný pokoj bude mať. Čakám na deň, keď nepocítim slzy ani hnev. Stále čakám na ten deň. Čakám na deň, keď bude všetko fajn. Čakám na deň, keď úplný pokoj bude mať. Čakám na deň, keď nepocítim slzy ani hnev. Kašu je drahá na slzy, je odlečie v ťadno herne. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné. Skána pínaš ma ako prádlo, čo by na telo tak nežne sadlo. Nenechaj ma skočiť dolu, ja chcem s tebou večne žiť. Napínaš ma ako tvoje prádlo. V roku 1998 vydal Peter Naď už svoj 10. štúdiový album a nazval ho 99 W. Bol tak trochu nečakane viac funky rockový s úsmevnými textami. Hitom sa takmer okamžite stala skladba o vešaní čipkovaného prádla s názvom Zuzka. No a aj o tejto skladbe sa budeme rozprávať priamo s autorom, dámy a páni, Peter Naď. Tak teda pekne vítam u nás v hite roka 1998 a rovno poďme k tomu. Prečo Zuzka? Išlo o niekoho konkrétneho? Zuzka je pekné meno. 11. Je. Augusta. To je... Ono, ja to mám vymyslené tak, že každá moja, teda niektoré moje piesne sa volajú podľa žien. Natálka, Kristínka, Zuzka. A tým pádom je zaručené, aspoň raz do roka ju budú vysielať. Ty si starý marketér. Áno.
vymyslené. No. Vianočnú tiež, to by si mal... To... Ty ja mám vianočnú, no. A to už máš 5 piesní ročne, ty odvysielajú, to je krásne, no. Nie? Ale vieme o tom, že ty si raz túto skladbu nazval fetišistickou. Prečo? Nie, tak možno, že s nadsázkou, ale ono je to pekný pohľad. A ja som vizualista. My sme vždy hovorili, sme hrali s chlapcami na mis. A keď prišlo, sme tak sedeli vzadu a tie misky sa tak rýchlo prezliekali tam v zákulisí. Hovorím, príroda, ty svinia. Bolo to tak neúnosná krása. Takže ani nie fetišistická, skôr obdivovateľská. Tak. Adorácia. Adorácia. Áno, presne tak. Pozor, vysoká laťka. Pozor. Adorabilná skladba Zuzka. Dobre, ale pamätáš si na to, ako sa vlastne tento nápad na túto skladbu zrodil? Naozaj tam niekto bol na tom balkóne? Lebo je to tak ľahko predstaviteľné, to, čo sa tam vlastne spieva, to, čo sa tam deje? Keď hovoríme o tej Zuzke, tak ja, to bolo vlastne na albume 99 Watt. Komunikuje s tými 90-tými rokmi, lebo vtedy sa tomu hovorilo revolverová kultúra, okrem iného. Takže tam je taká veta, že včera som sa ťa zastrelil, ale asi málo, lebo usmievaš sa v posteli a zývaš, čo sa stalo. Hej? A tam je, že včera som ťa zastrelil, čistý priestrel srdca, ty si lásku nechcela, no vidíš, a predsa. Takže on zase má taký ten... taký jemne ten erotický podtón, ale samozrejme tá erotika musí byť v tej metafore, lebo väčšinou hovoria ľudia, že to sexy spočíva v tom oblečení, nie v tom vyzlečení. A to je to, v tom zabalení. Keď sme pri tých revolveroch, tak vlastne album Revolver a muzika prechádzal práve tomuto albumu 99 Watt, ale bola tam trošku taká dlhšia pauza. Bol to už 10. album, to sme hovorili. Potreboval si vtedy možno trochu tvorivú pauzu? Museli na to fanúšikovia trošičku dlhšie čakať? No, George Harrison kedysi, keď chodil stále na Formule 1 ako divák, tak sa opýtali, prečo neskladá. On hovorí, že na muzike je dobre, keď ju človek chvíľu nerobí. Že získa odstup. Vieš, ako že odídeš od manželky do kúpeľov, vrátiš sa. A celkom dobrá, ne? Môže byť. Ty si bol veľmi aktívny aj koncertne, aj stále si, ale po rozdelení republiky bol trošku možno pre niektorých problém cestovať do Českej republiky, mať tam tú svoju základňu. Mal si ju v Českej republike? Koncertoval si naďalej? Ale bola tam určitá nervozita po rozdelení. Samozrejme, za to mohli politici, že to rozhádali. Ale samozrejme, to možno na to reagovali tí jednoduchší ľudia, ale tí zložitejší na to nereagovali tak, pretože ja som vlastne sa narodil ako v Československu a tie hity boli doslova, alebo známe piesne československé. A ja som vždy hovoril, tak keď ja som spieval v Lucerne alebo niekde v Čechách, tak ľudia spievali po slovensky. A ja som zase zažil koncert Olympiku alebo nejakých českých kapiel, kde ľudia spievali po česky, či niekto rozdelil to Československo alebo nie, lebo tá muzika je nadnárodná. Tá sa nestará. Ty si sa potom neskôr vo svojej tvorbe rád vracal s tým svojim starším hitom a často si ich prerábal. Napríklad Nelietajú si spieval ako duet s Petrom Mukom, Nebohým. Moje obľúbené Agáty si prerobil so Sláčikovým kvartetom. Zuzku si prerobil do reggae. Ale prečo reggae? Toto som sa vždy chcel opýtať. Hovorím, raz ho stretnem, opýtam sa ho, čo ho lákalo na reggae. Lebo ja som taký letný typ v podstate. Ja mám rád leto a tá reggae hudba je niečo veľmi optimistické. Tam nenájdeš negatívne. Aj v tých textoch, ktoré spieval Bob Marley, tak to je všetko optimistické. Ja som naozaj zvedavý, v akej verzii nám Zuzku zahráš dnes? Necháme sa prekvapiť? Áno, originálne. Ďakujeme veľmi pekne, že k nám do Hitu roka dnes prišiel Peter Naď. Ďakujem. Ďakujem. No ešte predtým sa za rokom 1998 obzrieme v poslednej archívnej ukážke. Vyhrotenosť situácie na Slovensku pred vtedajšími voľbami bola naozaj obrovská a dosvedčujú ju aj relácie, ktoré sa vtedy vysielali. Jednou z nich bola aj Fašírka, pokus o satíru, ktorý sa tvorcom trošku vymkol z rúk.
svetožiarov, ktorou sa obklopovali lídri Slovenskej demokratickej koalície, prekryl čierny tieň. Po niekoľkotýždňovom statočnom mlčaní to už niektorí novinári nevydržali a rozhodli sa prehovoriť. Prvý sa hrdinsky ozval žurnalista Muchotrávka a investigatívna novinárka Dášenka, v zasvetených kruhoch prezývaná Mortišia. Verejno sa snažili presvedčiť o tom, že oni sú tí spravodlivejší, čestnejší, objektívnejší a že v žiadnom prípade sa za biedných 10 000 slovenských korún nedajú podplatiť. Rovnako ako o tom, že im nikto nebude hovoriť do toho, akými farbami majú vykresľovať koalíciu, operujúcu pod krycím názvom SDK. Spomínaní novinári, ktorí sa snažili oceniť skutočne nezanedbateľnou sumou, sa cítia na rozdiel od iných dotknutí, pretože rúžovú farbu v súvislosti s koalíciou na slovo vzatých demokratov používajú už dávno sami, a to dobrovoľne a bezplatne, až na občasné vreckové od amerického filantropa Sereša. Sereš. Tak. Ale toto som naozaj prekvapený, že toto už tu vlastne bolo v roku 1998. To, čo sa dnes takýmto spôsobom používa, to je naozaj niečo neuveriteľné, že už vtedy sa takéto trápnosti dokázali. Veľký inšpiračný zdroj. No, ja si myslím, že pán Mečiar tiež predbehol svoju dobu, pretože Trump a mnohí ďalší, Bolsonaro, prišli až 20 rokov po ňom. Takže mali sa kým inšpirovať. Ale ja, keď som sledoval Fašírku, vždy som čakal na titulky, či sa tam konečne objaví odborná spolupráca Slovenská informačná služba. Pretože poznám taký príbeh. Jeden zo šéfov KDH chcel navrhnúť na prezidenta psychiatra Alojza Rakusa. Tak mu zatelefonoval a pýtal sa Alojzo, chcem ťa navrhnúť na prezidenta, si s tým OK? A Alojzo mu povedal, v žiadnom prípade, v živote nikdy, nechcem kandidovať. Tak tento tým uzavrel na predsedníctve, to nespomenul ani slovom. A objavilo sa to vo Fašírke. Pretože ten človek z KDH bol odpočúvaný samozrejme, tak oni to hneď dodali do Fašírky. A odtedy hovorím, Slovenská informačná služba je jediný štátny orgán, ktorý naozaj počúva občanov. Aj o tom bol teda rok 1998. Vladimír Mečiar sa pomaly, ale isto poberal do minulosti. Chystali sa reformy a všetci čakali dvojnásobné platy. Dočkali sa? O tom až na budúce. Dnes tu s nami boli Zdenka Studenková, Marián Leško a Jozef Vajda. No a s rokom 1998 sa rozlúčime veselo a nepoliticky pesničkou Petra Naďa, ktorá už vtedy dýchala bezstarostnosťou, ktorú všetci očakávali od ďalších rokov, ktoré ešte len mali prísť. Vidíme sa v hite roka opäť o týždeň a teraz Peter Naď a jeho Zuzka. Dolu, či mám preto zostať žiť, keď Zuzka vešia čipkované právo. Zuzka máva čipkované reči, z tej nehy ja sa potom týždeň liečim. Či mám preto skočiť dolu, či mám preto zostať žiť, keď Zuzka máva čipkované reči. Chcem mať z teba plnú vaňu, chcem ťa od make-upu rozmazanú. V kúpeľni, keď šumí pena, ja ti dávam nežné mená. Zuzka, chcem mať z teba plnú vaňu. Au, Zuzka, ja ťa veľmi chcem. V hlave sa mi kúpeš celý deň. Au, vlníme sa spolu. Zuzka, napínaš ma ako prádlo, čo by
točiť dolu, ja chcem s tebou večne žiť. Napínaš ma ako tvoje právo. Oh, Zuzka, ja ťa veľmi chcem. Láve sa mi kúpeš celý deň. Oh, vlníme sa spolu na vlne. Do vane si túžbu naplňme. Zuzka, veš, ja čipkované prádlo. Tá krása na balkóne to ma vzalo. Či mám preto skočiť dolu, či mám preto zostať žiť, keď Zuzka, veš, ja čipkované prádlo. Oh, Zuzka, ja ťa veľmi chcem. V hlave sa mi kúpeš celý deň. Skočiť dolu, či mám preto zostať žiť, keď Zuzka, veš, ja čipkované